Ženy by mali investovať viac ako muži, aby zvládli dlhší život na dôchodku. Ženy majú v priemere o viac ako 20% nižší dôchodok ako muži. Stredná dĺžka života mužov je 75 rokov, u žien je to 81,5 roka. Ženy strávia na dôchodku približne o 7 rokov viac ako muži. Deti a s nimi spojená starostlivosť spôsobuje, že ženy aj pri rovnako odpracovaných rokoch ako muži dostávajú výrazne menej peňazí. Tým, že majú deti, plynú aj ďalšie následky, ako je napríklad slabší kariérny postup alebo nižší plat. Ak prežijú svojho partnera alebo manžela, musia následne niesť dlhé roky náklady na domácnosť a ich situácia vôbec nie je ružová. Spôsob, ako sa týmto dôsledkom vyhnúť, je myslieť na budúcnosť už počas aktívnych rokov. Reálnym riešením pre každú z vás je budovať majetok prostredníctvom investovania na finančných trhoch. To je spôsob, ako zmazať rozdiely medzi mužmi a ženami v ich finančnom majetku na dôchod. Pri investovaní je zásadné začať čo najskôr, robiť to disciplinovane a každý mesiac. Ženy, myslíte na svoju budúcnosť.